Nastar, tu je podľa Dobe Kisko, ďalšieho videa. Po 14 rokoch sme mali v NHL úspešný offersheet. Uh, offersheet platí na hráčov, ktorí sú RFA a tými, ich poletým tým stále majú na nich nejaké právo. Vy môžete nájdať ponuku a ten tým sa rozhodne, či, či ju uh, zro, dorovná alebo nechá hráča ísť. Samozrejme, existuje nejaká aj dohoda, že sa ponuky na týchto hráčov nedávajú a zároveň keď ju dáte, tak prídete o voľbu v prvom a treťom kole draftu nasledujúceho, čiže môžete s tým ohroziť aj do svoju budúcnosť. Posledný bol Dustin Penner, ktorý šiel z Anaheimu po vyhranom Stanley Cup -e do Edmonton Oilers. Bohužiaľ, moc dobrú kariéru tam neurobil, ale úprimne Oilers v tej dobe stáli za prd. Vlastne skoro stále stoja za prd. A to vravím ako i hej. Uh, týmto hráčom je Jesperi Kotkaniemi, trojka draftu 2018, kde aj pred ním bol draftovaný Rasmus Dalin Buffalo a jeho nový spoluhráč Andrej Svečnikov z Caroliny. Hovorí sa, že toto bola pomsta uh, Dona Wedela, manažera Caroliny Hurricane za to, že si minulý rok dovolili Montreal Canadiens dať offer sheet na Sebastiana. Aha, naozaj celý týždeň sa riešilo, že či Aho pôjde do Montrealu alebo zostane v Karolajne, nakoniec zostal v Karolajne. Vádel to popiera, uvidíme. Uh, nakoniec sa zmluva len na jeden rok, 6 miliónov 100 tisíc je na Kotka ktorý ten hal akože úprimne ešte zatiaľ moc neukázal, môžete si pozrieť jeho štatistiky. Avšak ako trojka draftu mal veľkým prístupom do budúcna. Úprimne, nečudujem sa, že to Montreal proste nedorovnal. Ale asi ani sa nečudujem, že Carolina je rada, že má tohto hráča. Uh, o všetkom však ale rozhodne táto sezóna a uvidíme na konci sezóny, koľko bodov tak od a hlavne, či Carolina konečne vyradí tampu. To je asi jedna z najdôležitejších otázok. Montreal to vyriešil tú situáciu úplne jednoducho. Uh, Neš, nešil, pardon, z Phoenixu, alebo už z Arizony, budem furt hovoriť Phoenix, ako tej bil si zobrali uh, 25-ročného hráča Kristiana Dvoreka, alebo Dvožaka, neviem ako to čítať, je to Američan, takže asi Dvorek. Ten, ako vidíte, má všetky sezóny na 30 bodov a tuto kao sa odrovne 50 zápasov, takže asi myslím, že to hráč, ktorý má potenciál na tých 50-60 bodov, ak bude hrať v prvom alebo v druhom útoku Montrealu, tu máme že podľa daily face off by mal, ale ako vidíte, to ešte stále strašne ďaleko. poľa daily face off by mal nastupovať podľa Druona a Kelegera. Uvidíme, oškom sa rozhodne v kempe. Kotka Nemi odišiel teda do Kerolany Hurricanes, je nadšený z toho, že sa tam dostal. Mal by odsieť center, mal by sa preorientuje na ľavé krídlo a mal by hrať v jednej line s Ahoma, ktoré by nenom hoci face-off ho šupli do tretej lane vedľa, čo nastala Jespera Fasta možno zostane na tom centrový, bude centr 3. útoku, ale platiť centrový 3. alebo štvrtého útoku 6 mega je to cestné, takže podľa mňa a podľa viacerých odborníkov bude hrať na ľavom krídle. Už ja myslím, že si vybral číslo, mal by mať 82. Uh, Inak zaujímavé je, zaujímavé je porovnanie, ktoré bolo na Instagrame Bender Army. Našiel som to proste keď na Facebooku, nepoznám tento Instagram. Uh, tu vidíte vo väčšine štatistík okrem uh, asistencií. Okrem asistencií jasne vedie Dvorek zo štatistiky za posledné tri sezóny. A hlavne ten je ešte na 4,4 milióna ešte na dva roky. Takže myslím si, že Montreal nemusí ľutovať, že pustili Kotka Nemio. Samozrejme, Kotka o ešte roky mladší. Môže z neho výraz ešte veľký hráč a hlavne, ak bude mať okolo seba proste partiu, Finov, ktorí ho budú ťahať a tak. A ho s Tervenenom sú skvelí akože hráči. Uh, teda by som sa chcel trošku povenovať Caroline. Carolina proste prišla cez leto o koľkých štyroch brankárov. Najskôr vymenili Nedelkoviča za práva na Jonathana Berniera do Detroitu. Bernier sa rozhodol podpísať z New Jersey, takže prišiel o jedného brankára. Odchádza aj James Reimer, ktorý bol dvojkou, trojkou možno. Petr Mrázek odišiel tiež do Toronta, mám pocit, dnes možno išiel niekam myslím, že to Toronto išiel. A v kvíte proste prišli o štyro goalmanov. Hoci Bernier technicky asi nikdy nebol hráčom, ale mali na neho práva. Aktuálne v budúcej sezóne bude brankársko dvojicu tvoriť Frederick Andersen a Antiranta. Nech sa pláču, že by to boli zlí golmani, sú naozaj veľmi kvalitní golmani, ale obaja proste dosť trpia na zranenia. Často sú zranení, Andersen myslím skoro celú zemnu premarodil. Uh, ukážte ma moje štatistiky na Face of A uh, myslím, že nie, skúsime si ho nájsť na Elite Prospect. Uh, Andersen, Frederik Andersen, koľko vlastne on chytil zápasov, myslím, že im moc nebolo. 24 zápasov v minulú sezónu, takže ani nie polovicu. A pokiaľ štatistiky, nie sú nič moc. Toronto hlavne vtedy zachytal, bože, ako sa volá, A... Jack Campbell, jasné. Jack Campbell, ten ako, myslím, že jeden z zápasov trvalo, za kým konečne prvýkrát prehral, čo je nejaký rekord. A modern NHL. Skúšená na pozápasov Davida Ritticha, ten sa moc neujal, kam vlastne ide týchto ma zaujímalo. Uh, do Nešvíľu, jasné, Nešvíľ, Nešvíľ. No dobre. Späť ku Caroline. Mm, Carolina, neviem, že prišla od tých Colemanov. Ďalšia vec, ktorá sa im moc nepodarila, že do New Jersey okrem Berniera odišiel aj Dutchie Hamilton, jeden z najlepších ofenzívnych bekov NHL, ale buďme k sebe úprimní, v obranej fáze hry nič moc a v playoff bol asi jeden z najhorších obrancov Caroliny a to Carolina má proste výstavnú obranu na čele Jacobom Slevinom. Uh, Nede, až o také oslabenie, ale kopec ľudí hovorí, že môžete peniaze, čo dali na kotkanie, my ho radšej použiť na Hamiltona, ktorý, ktorý bude v Devils poberá 9 milióna rok, rovnako ako, myslím, PK ten myslím, že tiež ostáva 9. Ešte by som chcel jednu vec. Don Vedel si myslím, že... Dobre, Don Vedel je manažer Carolina Hurricanes. Skúsený manažer, viedol už Atlanta Thrashers, myslím, že od jej vstupu do NHL. Bohužiaľ, ako viete, to neúspešný projekt klub sa musel presťahovať do Winnipegu. A za tie roky, čo boli v Atlante, postupili do play-off len raz to mal vtedy Marian Hossa 100 bodovú sezónu, svoju jedinú v kariére a dostali 4-0 a myslím od Rangers. Proste, na to je na triku Dena Vedela, že ten tým sa proste prestiel, keďže nedokázal z toho urobiť nejakú relatívne úspešnú organizáciu. To tam mal dobrých hráčov, hral tam Kovalčuk, ten Hitli, ktorého potom vymenili práve za Mariana Hosu. Uh, Tobias Enström tam strávil najlepšie roky, proste v brane vtedy bol kvalitný, Kari Lechtonen, Proste ten tým, mal svoju kvalitu, ale prosím nedokázali doplniť proste vhodne tých hráčov. A takže to je to neúspešný projekt, keď nemáte úspechy, nebudú na vás chodiť diváci a ja ten tým proste musel presiavať do Winnipegu. Po prípade ešte Atlanta, hej, je myslím, že v štáte Georgia, čo je na juhu a juh Spojených štátov moc nie je tým okrem tímom nejak v rally. Takže nepokladám to na vedela za nejak kvalitného manažera. Uh, Caroline, myslím, že väčšinu práce urobil jeho predchodca, ako na, na schváľ sa nespomína jeho meno. Aj dobre drafty a tak. Uh, myslím si, že Caroline je stále silný tým od ďalšej sezóny. Ale bohužiaľ si myslím, že oslabili. Plus stále silný druh od Brindemur na čele, je, skvelý trener. Ten tým dokáže proste ťahať o pri ňom pod ním po 20% viac, navyše proste. Ale oslabili podľa mňa. Ne, nie tým odchodom Hamilton, ale na to brankárskom poste. To... Neverím tomu, že dvojica Andersen Ranta proste vydrží zdravú celú sezónu. A v dnešnej NHL, keď sa na 82 zápasov potrebujete naozaj dvoch kvalitných no už to nie, ako kedysi, že jeden brankár, ako dobre v tampe Andrej Vasilovský, ale už to nie je tak, ako kedysi, že jeden brankár odchytal 60-70 zápasov, ako v svojho času Marty Broder alebo Roberto Longo a dvojka uh, Kevin Wicks sa dostal len na pár zápasov proste uvidíme, uvidíme. Ja s, mám Bamkeru celkom rád, máme hlavne Brinda ale myslím si, že Carolina trošku oslabila. Útok možno posilnili práve tým Kotkaniemim, ale ten brankársky post proste ak chcete byť úspešný, povedom musíte mať kvalitného golmana a zdravého golmana. To je asi, myslím si, že pre to video všetko. čo sa vám páčilo, dajte like, odber, komenty, blablabla, bla to poznáte o všetkých ostatných tvorcov. A ja vám ďakujem za pozornosť a majte sa!